Ahojte všetci, zdravím z LoLX. Dnes vás vítam u nového videa a dnes sa zahráme takú hru, ktorá keď skočím, tak to dá Aura Farm. Pozerajte. Takže to podľa mňa bude strašne dobré. A ja sa to budem pokúsiť prejsť. Som tu na private, aby to bolo trochu tak ľahšie. Aby hráči neotravovali. No. Neviem, či to pre takové není otravné, ale... To bol hop. No. Mňa furt zaujíma, že aké to emoji tam dole je. O, tam. Mačka, čo spieva, či kto to bol. No. Ja som tu od toho, aby som to prešiel. Takže... Yes. To skoro som to nedal. To bolo ochlp. Furt je Aura Farming. A podľa mňa to som vysoko... som sa sem ešte nedostal. Ak na tomto videu bude viac ako 10 lajkov, tak urobím ďalší diel. A rovno asi aj shortku. Napadlo ma to meno. A vlastne, na ktorý sa môžete pýtať, že ako som túto hru našiel. No, túto hru som našiel tak, že som si normálne iba pozeral YouTube a také dievča, myslím, natáčalo, či kto to bol, streamoval, či streamovala, teraz neviem. A vlastne som iba napísal Jump Aura a vyšlo mi to. Ne. No. Yes, mám to. Teraz iba prejdem. Furt je Aura Farming tam sú. No. A teraz čo chcem dosiahnuť je nie dokončiť cieľ, ale nespadnúť. Brah. Ja som to povedal a som spadol. Čo to je? A teraz nespadnutie úplne. No. To by bolo všetko. A teraz tu dám asi ešte posledný Aura Farming.